tak niekomu príde, tak som vďačný a ešte možno dám nejaký odkaz, inšpiráciu. Čo sme, že prijebaný. Ste videli? Jak sa tento zasmial? Braško. Takže je to pravda, stále je tam to akože ten spark neskutočný, hej? Jasné. Jasné. Takže ty si Trabo vzorom dokonalého muža teraz? Áno, skutočne. Trabo je vzorom dokonalého muža. Dokonca nedávno vyšiel článok, vedecký článok, v časopise Guardian, že čo sú aspekty dokonalého muža. Ja som si ten článok uložil a prečítam vám z neho niektoré z týchto aspektov. A musím povedať, že Trabo skutočne všetky do jedného spĺňa. Takže je ťažké poprieť, že Trabo je dokonalý muž. Prvý aspekt. Dokonalý muž sa snaží čo najviac krát za deň, pri každej príležitosti, povedať svoju prezývku čo najviac infantilným a afektovaným spôsobom. Niečo ako napríklad Trabinho. Druhý. Dokonalý muž aj po svojej 30-ke stále rozbieha svoju reperskú kariéru. Tretí aspekt dokonalého muža. Dokonalý muž ide na Love Island a z 80 dievčat, čo sa tam vystriedajú, si vyberie tú, ktorá vyzerá, ako keby jej otec bol zároveň jej strýko. Let that sink in. Zamysli sa nad tým. A posledný indikátor mužskej dokonalosti je, že dokonalý muž rozpráva hlasom, ktorý znie, ako keď sa starí ľudia snažia mokovať reperov. Palacinky a la Trabinko. Vyslovene to vyzerá, jak keď môj oco sa snaží napodobniť, ako sa vyjadrujú repery. A z času na čas to ešte prestrieda s takým Meky Šbírka, som fejkový Američan afektom. Nech sa mu darí. A toto som si naozaj nevymyslel, prisahám, to je naozaj oficiálne Guardian článok. Normálne sa spojila vedecká oblasť svetovo uznávaných sociológov a psychológov a proste spísali tento súbor týchto aspektov mužskej dokonalosti a kto som ja, aby som sa hádal so svetovo uznávanými vedcami.